v našom živote, v našom kresťanskom živote, čo spočíva Duch Svätý na našom živote, tak vždycky musíme ukázať Božie slovo. Toto som niekto hľadal, a myslím, že to bolo Lukáš, ale si tu určite nebol Jan 3.8, takže som sa zmýlil, ale to nevadí. A vždycky musíme ukázať na Božie slovo. Skrze Božie slovo môžeme ukázať, že žijeme v duchu. Ale je tam ešte jedna podmienka. Skrze skutky tvoje. Skrze to, ako žiješ, ako ukazuješ svoj život. Skrze to, čo prinášaš z domu do zboru. Stále sa to káže niekoľko x krát. A ja chcem povedať, že keby všetci kázali z domu do zboru, dneska by nás tu bolo oveľa viacej. Lebo by pochopili podstatu Ducha Svätého. Verím, že by pochopili natoľko Ducha Svätého, že by tu boli plno tie stoličky, jak sestra povedala, dneska bude plno, až nebude kde sedieť. Že dneska sa káže zo zboru, vonka sa už zapomína na Ducha Svätého. Vonka sa už zapomína na Ježiša Krista. Keď nám dal Ducha Svätého, keď nám dal nového tešiteľa. Zapomíname na to veľmi. A takedy aj my, ktorí aj my, viem, že to také viac menej nepríjemné, ale takedy, ktorí aj my sme, zapomíname. Ale musíme bojovať, aj keď nevládzeme. Kolikrát sa mi stalo, že som nevládzal a nechcel som nešlo mi ani číst. Aj si som bol stále poršený a to s tým nemá nič. Ale my sa máme tlačiť. Máme sa prieť s telom, aby Duch Svätý vyťazil. A to je tá vlastne hlavná podstata je táto. Keď si prečteme Lukáš 2.25-33, tam je krásny príbeh, ktorý nám ukazuje. Tento jeden príbeh vlastne nám poukazuje vlastne, ako by sa malo žiť v Duchu Svetom. Hej? A teraz hovorím, a v Jeruzaleme vtedy žil človek menom Simeon. Bol to človek spravodlivý a Boha bojný. Očakával potechu Izraela a Duch Svätý bol s ním. Môžeš brať ďalej? A pozorne počúvajme, pretože tento príbeh ukazuje veľmi na Ducha Svätého. A Duch Svätý mu zjavil, že nezomre, kým neuvidí pánov Mesiáša. A v vnúknutí ducha prišiel do chrámu a keď rodičia prinášali dieťa Ježiša, aby splnil, čo predpísal zákon, a on si vzal dieťa do náruče a velebil Boha slovami: Teraz, Pane, prepustíš v pokoji svojho služobníka podľa tvojho slova. Amen. Ešte, choď do 33 až. Lebo moje oči uvideli tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov. A svetlo na zjavenie pre pohanov a slávu pre tvoj ľud Izrael. Ešte jeden. A jeho otec i matka boli prekvapení slovami, ktoré o ňom počuli. Môžeš tam dať ekonomicky, ja nikdy nemanický. A teraz, keď si tam vlastne sme prečetli tento príbeh, hej, o vlastne Simeonovi, uvedome si tú jeho odvahu, tú jeho prítomnosť s Bohom. On vlastne, ja neviem, koľko mal rokov, neštudoval som to až tak, ale musel byť starší osoba. Musel to byť starší človek. A cítil sa, že vlastne, že už jeho odchod je blízko. Ale Boh nechcel, aby odišiel len tak a nespatril to, čo bolo vlastne prorokované a to, čo bolo dané. A Duch Svätý bol s ním. Duch Svätý bol s ním a ukazoval mu, že nezomre, dokud nespatrí vlastnýma očima Ježiša Krista. A on bol taký natešený, že s radosťou umrel, keď vlastne to, čo mu vlastne Boh hovoril skrze Ducha Svätého, on s radosťou vlastne odišiel z tohoto sveta, pretože toto bola vlastne poslušnosť voči Duchu Svätému. Teď si predstav, taká krátka myšlenka, či ty abo ja, keby ti Duch Svätý povedal, hej, že pokud nespatríš Ježiša Krista, budeš žiť, ale jak milý ho spatríš, už nebudeš, zomreš. Si ochotný takou podmienkou prijať, tak jak on prijal Simeon. Ste ochotní, naozaj sme ochotní toto prijať takú veľkú ťažkú službu. Pretože toto není obyčajná prosba Ducha Svätého.
Toto byl možná aj priamo rozkaz, poslušnosť voči Duchu Svetomu. Žijeme priamo naozaj takto v Duchu Svetom, že budeme vlastne nevybierať z kontextu Božieho slova a budeme to premeniať na svoje životy, ale či naše životy sa budú meniť voči Duchu Svetom. Nie voči veršu, nie voči nejaký filozofii. Toto nie. Ale keď Duch Svätý k tebe rozpráva, sme takí, že ho počúvame. Sme naozaj náchylní na Boha. Máme naozaj tú odvahu sa postaviť tak, jak Simon sa postavil a poďakoval Bohu za to, že mohol spatriť Ježíša Krista a odejít. A toto není jednoduché. Toto naozaj není jednoduché. Keď som to četl doma asi 3-krát alebo 5-krát, vtedy mi prichádzalo mi, jaký vlastne bol bohabojný, aký bol naozaj odvážny tento Simeon. A koľko my potrebujeme v našom živote poukazovať vlastne, že keď vlastne, jestli sa modlíme, alebo jestli kážeme, alebo jestli chodíme von evangelizovať, alebo čokoľvek, jestli sme naozaj takí odvážni a bohabojní. Pretože prichádza čas, kedy to budeme potrebovať. Budeme musieť byť takí, jak ten Simeon. Pretože príde naozaj čas, kedy nám nebude dovoleno ešte kázať ani Božie slovo. A práve teraz musíme pochopiť, aký máme byť silný na ducha. Není to o tom, že aký sme múdri, pretože múdro sa dá dokázať. Toto není problém si zapamätať čítanie. Toto není o tom. Je to veľmi dôležité. Chodení v duchu, chodení s Bohom. Skrze Božie slovo, amen. Ale pokud to nežiješ a neaktivuješ sám, ja neviem, keď si kúpiš mobil alebo tablet alebo niečo, musíš ho aktivovať. Musíš ho naštartovať, musíš tam dať do tej aplikácie plno vecí, e-mailovú adresu a všechno možné. A ešte, ak to aktivuješ, pozri sem. Tento tablet je aktivovaný len na částku. Chýba tam Wi-Fi, internet. Bez neho nemôžem robiť nič. A pokud ja neaktivujem na 100% ten tablet, tak ho môžem používať možno len na čítanie. Maximálne na psanie. Ale aby som niečo urobil viac, co on dokáže viac, neurobím nič. A teď ty si zober, tak jak ten Simon, hej, že vlastne ty si prečetl Božie slovo na niekoľko percent. Takto, že si prečetl slovo na 100%, ale nežiješ ho len na niekoľko percent. Tak budeš jak tento tablet bez Wi-Fi. Nebude mať váhu. Nebude mať váhu. Chápeš? A my potrebujeme dneska aktivovať svoj život na 100%. Naozaj to, čo nám vlastne bolo dané, žijeme to, aktivujeme to. Z jednoho učenia, čo mám v Duchu Svetom, je tam strašne toho hodne veľa a už dneska vlastne už Tiborko vybral vlastne, hej, niečo, aj Pálko, aj pastor a všetci z toho veľa vybrali požehnané slova. A keď som čítal a študoval, říkám, Pane, prečo to nemôžem chápať? Je to strašne dôležité. A potom mi prišla myšlenka, není dôležité to, co sa naučíš, ale to, čo začneš aktivovať, to, čo začneš žiť. Pretože pokud to nežiješ, je to márne. A my to musíme aktivovať. A nezáleží na tom, koľko ste tu, aj keby ste tu boli 2-3. Bolo by som radostný za tých 2-3. Pretože tí 2-3 by to mohli začať aktivovať so mnou. Alebo ja s nima. Stačí, že ťa povede jeden. A sme naozaj dobrí posluchateľmi, čo chce Duch Svätý. A keď ťa jeden vede, pôjdu naozaj za tou dobrou pravdou, za skutkami. Pôjdu ľudia. Ale tí, ktorí nebudú chtít, hej, vieš, veľmi prijali Ježíša Krista. Toto nebolo ani, že by som chcel povedať. Ale je to také malicherné pre mňa. Ja nemám rád pokrytecké kázanie. Že vlastne kážem o svetu, kážem o ľuďoch, kážem o problémoch, ale nekážem o Bohu. Nedávno to bolo aj na Facebooku. Není to taktické. Nepatrí to medzi naše cirkevné životy. My máme kázať o Bohu. Keď ťa mám pokarhať, tak pokarhám ťa v rámci Ducha Svätého. Nemôžem ťa karhať v rámci tela, v rámci sveta. Že ty si dneska bol niekde inde, tam, kde si nemal byť. Ale ja nemôžem chápať, prečo si tam bol. A toto je tá najväčšia chyba. My vynechávame Ducha Svätého, my vynechávame Boha, my vynechávame Ježiša Krista. Túto trojicu vynechávame a karháme v rámci tela. To není správne. Toto není dobre. Toto není kázanie, ale nadávanie. A toto nebolo, čo som si pripravil, ale hovorím si, že
Aj keď vám to a mne to nepatrí, uvedomme si to. Buďme naozaj pozorní na Ducha Svätého. Nedávajme dopředu telo, nedávajme dopředu svoje myšlenie, pretože tam máme veľa, ale v srdci máme málo. My musíme pochopiť Ducha Svätého taký, aký je, nie taký, akého chceme mať my. Pretože keď ho budeme chápať taký, aký je, budeme úplne iní. Budeme úplne iní. Ja poznám kázne ešte z 2 rokov dozadu a stále si je púšťavam a ja som rád, že dakedy vlastne robím tieto lifey. Pretože si púšťam a vieš čo? Môžem povedať, že veľký poklesok. Nie na ľudí, že tu je málo. Veľký poklesok je. Pretože dakedy nevládzeme ísť takú ďalku, jaká je pripravená pre nás. A není to obyčajná cesta. A dobre povedal brat Tiborko, že vlastne niekto si myslí, že vlastne kresťanský život je o tom, že dokud zomreš. Nie. Duch Svätý je na veky vekov. Hej? To není, dokud ty budeš v kresťanskom živote a už keď odídeš z týchto dverí, už nepotrebuješ Ducha Svätého. Duch Svätý s tebou je pravidelne 24 hodín 7 dní v kuse. A stále ťa napomína a stále ťa upozorňuje. Ale keď my sa točíme zádom Ducha Sveta, on stále je pri tebe, ale ty ho nechápeš stále. A stále sme neposlušní. A stále robíme tie isté chyby. Koľkokrát tu bolo kázané silnýma kazateľma. A nevieme pochopiť. Tak si hovorím, čo ja, taký človek, ktorý vlastne len začína žiť v duchu. Popravde, ešte som len kde na kraji. Keď by som si mal uvedomiť svoje 3,5 roka, tak som strašne veľmi blízko. Ešte toho, čo som začal. A ešte predo mňa veľká cesta. Videl som bratov 14-20 roční, nedávno sme šli z Kunstru a pochopil som, že tú podstatu vlastne, že prídeš, odídeš. Hej? Tak keď sa zapnem raz, aby som fungoval, aby som bol viditeľný, nemôžem sa sám vypínať. Nejde, aby som si vypol sám žárovku, aby ma ľudia videli a aby som bol najsmiesnejší pre celý svet, ale Boh chce, aby som bol viditeľný, tak sa nebudem sám vypínať. Toto není chodenie v duchu. Alebo budeme chodiť takto a budeme vypnutí a budeme sklamaní. Nikto nebude chápať, čo chcem. Boh je Boh poriadkov. Boh je naozaj živý Boh. On potrebuje, aby si žil v svetle. Aby si bol v pravde a nie sa vypínal. Je to nereálne. Sme niekdy pokryteckí, že prešteme Božie slovo a o minútku sa vypnem. Toto nepatrí do duchovného života. Možno, že nie som ten najmudrejší v tomto, ale viem, čo Boh chce. Viem, prečo mi dal Ducha Svätého. Nedal mi ho preto, aby som sa vypol. A prišiel, kedy mne to je vhodné. Není to reálne, naozaj to není reálne. A chcem povedať, že, a trošku som študoval, že vlastne, keď som študoval Božie slovo a Bibliu, tak vieš čo? 1500 rokov trvalo, aby táto Biblia bola napsaná. Minimálne 1500. A bolo ich 40, myslím, že 40 alebo 44, bolo ich 40 ich bolo, tých, ktorí písali Božie slovo zo 66 kníh. A veríš mi, že polovica sa z nich ani nestretla? Že polovica z nich ani nevedela, kto je kde a kto je kto. 1500 rokov. A Božie slovo prišlo tak. A vieš prečo? Lebo Duch Svätý bol v nich. Duch Svätý ich vedol. Nie ja sa mám viesť sám sebou, keď mám niečo vykonať, ale Duch Svätý. On ťa vedie, len mu ver, dôveruj mu. To, čo robíš práve teraz, musíš tomu dôverovať, ale keď tam dáš telesnosť, vieš, počasie to padne, nebo nebudeš vládzať. Nebudeš mať toľko síly. Nebudeš mať sílu, bez Ducha Svätého neexistuje, aby si pokračoval a niečo robil z Božieho slova. Nedá sa toto. Nevydržíš to. A to je dôsledok toho, že tu ľudia nie sú. To je dôsledok toho, že tu ľudia nie sú. A niektorí potrebujú len nedeľu. Nedeľu je Duch Svätý a piatok už není. A pondelok už vôbec není, pretože to sú podpory. Hej? Takže majú nedeľu Ducha Svätého, ale ty potrebuješ Ducha Svätého každý deň, dňom a nocou. Dňom a nocou. Nie si tu večne. Tak využij Ducha Svätého. On není tu, aby tu na teba čakal. Kedy sa naozaj budeš zapínať a vypínať, jak lampička. Využij všetky možnosti.
Využij jeho skúsenosti. Boh má veľa, naozaj tak, brat Pavel, on nemá toho málo. A naozaj toho bereme málo. Dneska som pochopil vlastne, keď vlastne som sa snažil priniesť niečo, vieš, koľkrát som musel vymazať túto kázeň? Asi 7-krát. Plno som tam toho mal napísané. A všetko som vymazal. A pak som si povedal, napíšem tam len verše. Pretože poznatky pre mňa, tabu, to je telo. Duch bude chcieť, tak tu budem hovoriť. A Božie slovo, keď prečteme, tak ho musíme pochopiť, pretože ho žijeme, chceme ho, zamilili sme sa do Božieho slova, ale ten, kto sa do ňoho nezalúbil, nebude ma chápať. Bude ma vnímať jak človeka, ktorý len mluví niečo. Kedy prestane? Už mi není zima. Haleluja. 2. Korinťanom 3.17 hovorí, Pán je duch a keď je Pánov duch, tam je aj sloboda. A toto ma veľmi zaujalo. Hej? Keď Pán je v tebe, tam je sloboda. Nikto ťa nemôže zastaviť a môžeš naozaj, a už to sa týka evangelizačných skutkoch, keď je duch s tebou, nemôže ťa nič proste ťa nezastaví a nikto. Keď budeš si kázať Božie slovo, nemusíš stať tu. Choď a káž vonka ľuďom. Choď. Ja to robím stále. Minulé prevčírom sme boli v manželkov v nemocnici. Už sme boli po termínu, už sme, doktor, všetko, až vyšlo von, stále si tu. A ja kážem jednomu Romovi z Košíc, aj Romke, jednej nádherní ľudia, dvaja nepoznali slovo ešte a mám ich teraz navštíviť. A už tá doktorka ma videla s manželkou. Však už chodte domov, ste zdraví, v poriadku, všechno. A ja stále tam rozprávam, pretože duch tohto chcel. Ty nikdy nevieš, kedy duch si ťa používa. A preto stále nenechaj ho tu, ale nechaj ho tu v sebe vnútri. On potrebuje prebývať v tebe, lebo ti bol daný. Nebol ti daný len tak. A to sa ani nechcem dostať ku kríži, pretože to bola obeta, veľká obeta. Aby ty dneska a ja. Vieš čo? Keď som čítal Božie slovo, tak som pochopil jednu vec. Keď Duch Svätý vstúpil na Ježiša Krista, vtedy začal robiť zázraky a divy. Je to tak? A začal robiť konať pre tento svet veľa ľudí. A veľa národov ho začali nasledovať. Ale pochopil som aj jednu vec. Keď išiel na tento kríž, a počúvaj ma dobre, keďže on to musel urobiť a ty to nechápeš, tak je to dosť zlé. Keď on išiel na tento kríž a zomrel, na tretí deň čo urobil? Vstal. Ale uvedomil som si, že vlastne keby, pretože on bol človek, prišiel v tele, a keby Duch Svätý na ňo nestúpil a on šiel na ten kríž, nemusel by vstať Ježiš Kristus. Pochopil som takú podstatu, že Duch Svätý bol potrebný pre Ježiša Krista. Bol to obraz pre teba a pre mňa. Pretože on bez Ducha Svätého neurobil nič. Božie slovo píše, že syn nerobí nič bez otca, otec nerobí nič bez syna. A takisto Duch Svätý nerobí nič bez syna ani bez otca. Je to osoba. A tá osoba musela vstúpiť aj do teba. Teď si viem, že keď by si zomrel bez ducha, preto hovorím o tom kríži, keby si zomrel bez ducha, ty už nestaneš na večný život. Nežil by si tak, jak píše Biblia, že budeš žiť večný život. Že ti bude daný večný život a budeš mať príbytok pri Otcovi. Ty potrebuješ žiť z ducha. Ty potrebuješ prijať ducha. Nedávno podal Pálko v aute silnú vec, že potrebujeme krst Ducha Svätého. Je veľmi dôležitý. Pretože ponor je len nejaký obraz niečoho. Ale krst Ducha Svätého ťa vedie, ťa učí, ťa napráva, ťa napomína, ťa usmerňuje, usvedčuje ťa. Keď sa budeš dneska so mnou hádať, čo je bežné, a ja som pochopil, že to nemôžem vyčítať. Ak máš niečo proti mne, povedz mi to radšej do očí. Ale keď sa budeš so mnou hádať, sarkady peň. Radomantika. A nedá sa usvedčiť duchom, že má pravdu a stále pôjdeš proti slovu. Ešte nie si ani pripravený. A verte mi, že moje skúsenosti v tom boli veľké. Verte mi, že Božie slovo možno máte niektorí z vás veľmi prečtené. Ale koľko som ja prešiel sa usvedčovať s niekým a nechápal som. Bol som jak nejaký gramafón. A nechápal som Ducha Svätého, že Duch Svätý ma usvedčuje. Že nechaj to tak. Požehnaj, aj keď ti vynadá. Ešte donedávno, minulé 2 týždne, som mal proste nedobré chovanie. A
Aj keď som mal pravdu, pozor, stále chovanie bolo zle odo mňa. Nepočúval som Ducha Svätého. Ale minulý týždeň, keď sme dostali úlohu od pastora, ja tak sa neraz s ním chválim. Začal som čísť, a ja som to už četl pred 2 rokma, o Duchu Svetom. Začal som